Generálnym sponzorom relácie Bezbúdovci je Optik Morvaj. Chvíľu je slnko, chvíľu prší, ale tak či tak, vám všetkým krásny jesenný deň pri oktobrových Bezbúdovcoch. Reláciu Bezbúdovci pre vás vyrábame viac ako 2 roky. Ďakujeme, že ste s nami, ďakujeme, že ste pri tom, ďakujeme, že nás stále sledujete. Jedným z našich prvých hostí bol aj človek, ktorý priamo tu v útulku zložil našu záverečnú zvučku, ktorú veľmi dobre poznáte. Aj dnes je s nami v Trnavskom útulku spevák Bystrik. Ahoj. Servus, čaute. Máš sa? No vieš čo, na počudovanie aj celkom dobre, som trošku chorúčky, ale dá sa to nejako zvládnuť. Dobre, my sa ideme s Bystrikom pozrieť do útulku, vy buďte pri tom. Jasana je Fenka kríženka Jack Russella, ktorá zabehla pre pomoc do jednej firmy, odkiaľ kontaktovali útulok. Je milá, naučená byť vo vnútri. Pri každom oslovení si ľahne na chrbát a čaká, čo príde. Možno doteraz to boli len rany, ale v útulku je to len láskavé zaobchádzanie, ktoré si ona veľmi užíva. Rada sa hrá aj s ostatnými psíkmi, ale keď je treba, vydrží pokojne z gauča sledovať prípravu jedla pre psíkov, alebo len tak sleduje, ako ostatní psíkovia šantia. Jasanka je vhodná aj do bytu, kde sú deti alebo ďalší pes, ktorému by sa stala kamarátkou. Toto je ona, Jasana. Asi rok starý kríženec, ktorý sa potuloval po sídlisku Družba a do útulku prišiel v sprievode mestskej polície, sa volá Jojo. Vyfasoval koterec s 2 fenkami a tak má čo robiť, aby ich preštekal, keď sa chce dostať k slovu. Je to bezkonfliktný pes, ktorý sa hodí k ľuďom, ktorí nemusia mať kinologické znalosti. Stačí, aby mali veľké srdce a vedeli dať lásku tomuto bezbúdovcovi. Volá sa Jojo. Paganini je mladý psík, ktorý asi počul, že v útulku sa o psíkov dobre starajú a prišiel sám. Najskôr spoza plotu pozoroval, ako to v útulku chodí, a keď zistil, že psíci radosne behajú a možno mu to aj oni povedali cez plot, tak sa rozhodol, že aj on sa stane členom psej rodiny v útulku. Trochu sa však prerátal a keď sa mal po bujarej naháňačke uložiť do koterca, tak mu to už povôli nebolo. Z koterca spustil nárek, že by sa za tento hudobný prejav nemusel hanbiť ani sám Paganini, preto dostal takéto meno. Prestal papať a smutný sa schúlil do kopka, až pomoc na veterinárnej klinike a starostlivosť pracovníkov ho postavili na labky a vrátili mu chuť do života. A teraz by s ešte väčšou chuťou chcel nájsť rodinu, pretože v útulku je zima zlá a hlavne hladkosrství psíci sú na tom horšie. Preto by si Paganini želal rodinu, ktorá dovolí psíkovi večer zaspínkať v teplúčku. V dnešnej časti sa budeme venovať takým základným ochoreniam očí. Je to problematika veľmi závažná, veľmi obsiahla a všetky ochorenia očí a spojiviek a s očami súvisiace si vyžadujú špeciálne vyšetrenie, špeciálne určeného oftalmológa, pretože veľakrát sa môže stať to, že pri neodbornom ošetrení môže prísť k tomu, že havinko príde aj o oko. Tie ochorenia očí by som rozdelil do takých pár základných skupín. Sú to jednak alergické ochorenia, kde väčšinou hlavne v lete alebo na jeseň, keď je prašné prostredie, je vietor, tak dochádza vlastne tým, že havino je pri zemi, práši sa, dostáva sa mu tam prach a dochádza k podráždeniu spojiviek a dochádza k tzv. Alergickej konjunktivitíde. Ďalšou skupinou sú to infekcie spôsobené nejakými patogénnymi baktériami, ktoré sa tam môžu dostať zo zeme aj z toho prachu. Ďalej sú to ochorenia, ktoré sú spôsobené rôznymi cudzími predmetmi. Či už sú to drobné kamienky, nejaké trne z rúží, trne z tráv alebo ostiny z tráv. Takéto veci, pokiaľ sa v oku vyskytuje nejaký cudzí predmet, nesnažte sa to nikdy doma riešiť sami.
pretože by ste mohli, aj keď navonok sa vám to zdá jednoduché, vy síce psíkovi vyberiete ostinu alebo cudzí predmet z oka a na 4. na 5. deň dochádza k znísaniu spojiviek, tento zápal môže prejsť na oko a môže sa stať to, že bohužiaľ ani pri nasadení antibiotík a iných liekov už sa oko nebude dať zachrániť. Takže by som doporučil každé jedno vážne ochorenie oka, alebo zdánlivo niekedy aj nie vážne, ale ochorenie, ktoré sa vám zdá banálne, radšej navštívte veterinárneho lekára. A pokiaľ si tento nevie dať rady, tak treba navštíviť skúseného oftalmologa, ktorý vám presne stanoví diagnózu a nasadí aj správnu liečbu. Šedzo je asi ročný bezproblémový pes, ktorý sa už dlhšiu dobu túlal po prednádraží. Niekoľkokrát mali v útulku telefonát, že na sídlisku sa túla psík, ale nikdy ho nebolo možné odchytiť. Skúšali to aj pracovníci útulku. Až raz sa to podarilo jednému pánovi, ktorému začal Šedzo dôverovať a tak sa dostal do útulku. Ešte je bojazlivý, ale evidentne ho teší ľudská blízkosť. Nechá sa hladkať a stáva sa z neho pes, ktorý určite spraví radosť v rodine, kde chcú chlpáčika. Šedzo môže byť aj vonku, ale vie sa správať aj v byte. Dolča a Suska sú mamina a dcérka, ktoré prišli do útulku v trojici ešte so Suskyným bračekom. Ráno, keď pracovníčka útulku otvárala bránu, všimla si 3 ustrašené hlavky v tráve pred útulkom. Keď sa im prihovorila, najprv zmetene a vystrašene začali pred ňou cúvať, ale o chvíľu sa nechali odniesť dovnútra, kde sa spokojne uložili na madrac vo svojom novom domove. Psíkovi sa hneď podarilo nájsť si svoju rodinu, ale mama s dcérkou stále na túto príležitosť čakajú. Mama Dolča má asi 1,5 roka a dcérka Susa 4 až 5 mesiacov. Sú veľmi milé a prítulné a zvlášť Suska čaká na každé pohľadenie. Rada a vždy sa pritúli k človeku, ako keby vedela, že jej už od ľudí nič zlé nehrozí. Možno sa nájde rodina, ktorá by si adoptovala aj obidve naraz, nie je to ale podmienkou. Toto sú Dolča a Suska. Dior je asi ročný kríženec labradora a pravdepodobne setra. Je to mohutný dobrák, ktorý sa zo všetkého teší, najviac ale chvíľam, keď je vypušťaný z koterca, aby si mohol všetko poňuchať, a keď sú vypustené aj jeho kamarátky, tak hrám nie je konca kraja. Dior bol asi držaný v byte, lebo je veľmi čistotný a vždy čaká na potrebu, až ho vypustia z koterca. Za toho v útulku veľmi ľúbia, že aspoň jeden koterec nevyzerá ráno, ako keby sa cez neho prehnala demolačná čata. Dior čaká na rodinu, ktorej by nevadilo mať takého psíka trebárs aj v byte, pretože je veľmi učenlivý a potrebuje mať kontakt s človekom. Samozrejme, pokiaľ by mal zostať v byte, dlhé prechádzky sú nutné, pretože len tie zabezpečia, aby sa aj takéto väčšie psíky cítili v byte komfortne. Volá sa Dior. Sama spomínam na detstvo, ktorým ma sprevádzali rôzni psi a rôzne príhody s nimi. Nikto vtedy príliš neriešil vzťah dieťa a pes, ale na druhej strane sme boli jedni z mála, ktorí mali na sídlisku psa. Odtedy je na sídliskách niekoľkonásobne viac psov a veľa ich je v domácnostiach s deťmi a bohužiaľ aj tu sa stretávame s rôznymi problémami. Automaticky sa totiž predpokladá, že pes bude dieťa rešpektovať, aj keď deti prirodzenú autoritu voči psovi mávajú veľmi zriedka. Pravidlá by mali byť dané psovi smerom k dieťaťu, ale aj dieťaťu smerom ku psovi. Dohliadať na ne na oboch stranách musí dospelý človek, ktorý psa ovláda. Psík sa nesmie stať hračkou ani byť vydaný na pospas hrám, ktoré nie sú pod kontrolou. Deti nemusia správne odhadnúť správanie psa a jeho signály. Je treba zabezpečiť, aby sa obe strany tolerovali a boli k sebe ohľaduplné. Pes môže v zápale hry dieťaťu nechtiac ublížiť, takisto aj dieťa psovi. Nestačí, že stanovíme pravidlá podľa individuality dieťaťa aj psa, je potrebné na ich dodržiavanie dohliadnuť. Pes aj dieťa potrebujú svoj priestor, aktivitu, ale aj oddych a tieto potreby je nutné obom stranám zabezpečiť. Často počujem, že pes si jednoducho nesmie dovoliť pokúsať dieťa. Je to pravda, ale nie automatická. Pokiaľ chce zo spoločnej činnosti jedna strana odísť, musí mať k tomu možnosť. Pokúsanie dieťaťa psom býva časté práve vtedy, keď pes túto možnosť nemá. Ďalšie pravidlá treba určiť pri aportoch, krmení, pohybe, hlavne čo sa týka vyskakovania psa na dieťa, dvíhania psa dieťaťom na ruky.
Aby bol vzťah dieťaťa a psa obojstranne prínosný a obohacujúci, je prítomnosť dospelého človeka, ktorý stanoví pravidlá a dohliadne na ich dodržiavanie nevyhnutná. Dieťa pre psa ani pes pre dieťa nie je plnohodnotným dohľadom, ale môže byť dobrým spoločníkom a kamarátom. Stále sledujete Oktobrových bezbúdovcov, naším hosťom je trošku chorý Bystrik, mal byť aj Robopap, ten je viac chorý, tak aspoň takto pozdravujeme. Vy máte jedno spoločné turné? No my sme sa rozhodli asi tak pred mesiacom, že by bolo celkom dobre, keby sme išli spolu na turné, že by nám to celkom mohlo aj ladiť a začali sme minulý týždeň, myslím, a zatiaľ to celkom dobre vyzerá, máme asi nejakých 30 koncertov po celom Slovensku. Teraz sa chystáme na východ, takže uvidíme, že ako to tam bude vyzerať. No čo je dôležité, bezbúdovci idú celý október, vy celý október hráte, takže kde si ľudia môžu zistiť tie konkrétne dátumy? No všetky dátumy si môžete zistiť na našich stránkach, čiže na bystrik, www.bystrik.com alebo na robopap.com. Kto hrá prvý, Robo alebo ty? Vieš čo, my sme zložili takú ako keby kvázi jednu kapelu. Čiže máme spoločného perkusionistu, Ľudka Srnca, Peťo Kadera, basák z mojej kapely a máme tam ešte saxofonistu, Palo Hoďa a my si s Robkom navzájom hráme gitaru, spievame si vokály. Čiže v tom je to trošku také zaujímavé. Vymenili sme si aj pesničky, ja spievam November a on spieva moju pesničku Neklamem a dokonca sme zložili aj jeden duet. No, sa volá Akoby náhodou. Výborne, tak sa dúfam náhodou vidíme aj niekde na tvojom koncerte, ale teraz sme v útulku, tak ktorého psa konečne berieš domov? Vieš čo, toto šteniatko, čo ste mi dali do ruky, a tam sa mi páči taký krásny biely pes, takže keď v budúcnosti si postavím nejaký domček, možno, tak by som si ho rád zobral. Vráťme sa teda opäť k psom. Aké meno by si dal psovi, keby si nejakého psa vybral? Fúha, moja priateľka, ona povedala, že ona by dala psovi také ľudské meno, takže neviem, jak by sa mal volať. To by som nechal asi na ňu, alebo Chino. Neviem. Teraz ti teda asi väčšinu času zaberá to spoločné turné, ale čo potom chystáš nejaké nové pesničky alebo nejaké vianočné veci? No vy teraz s Robom by sme chceli natočiť ten náš spoločný duet. Uvidíme, ako to vypáli, ale teraz už pripravím nové pesničky na nový album. Chceli by sme to na zimu nejako točiť. No a chceli by sme to vydať nejako na jar, takže uvidíme. Zatiaľ mám pesniček dosť pripravených, ale chýbajú mi ešte nejaké texty, takže to musíme dokončiť. Takže Vládko Kraus bude mať asi ešte veľa práce, ale asi aj my. Budú to klasické bystríkoviny, alebo chystáš nejakú elektroniku, nejaké beaty? Ale vieš čo, áno, celkom ma tieto veci teraz chytili, bude ten album trošku možno modernejší, možno trošku aj taký svieži. A teraz, ak som naposledy pozeral Bezbúdovcov, tak som tam počul tú svoju pesničku a som sa rozhodol, že by som ju konečne mohol aj dokončiť. Takže možno, že aj tá sa už ocitne na albume. Fantastické. Bystrik je s nami stále v útulku, poďte sa pozrieť na ďalšie psy. Emina je kríženka stavača. Má asi 1 rok a bola odobratá bezdomovcom, ktorí sa k nej správali zle. O to viac si užíva život v útulku. Na ľudí nezanevrelá, je veľmi milá a znášanlivá aj s inými psíkmi. Každú voľnú chvíľu medzi hrou si príde pre pohľadkanie, ako by sa chcela uistiť, že aj ju má niekto rád. V útulku má vyhradené miesto v unimobunke, pretože so zlým počasím si jej hladkosrsté telo nevedelo poradiť. Ležala schúlená do klbka a neustále sa triasla. Až vo vnútri ožila a teraz miluje vylihovanie na gauči a pozeranie cez okno. Toto je Emina. Asi polročná kríženka nemeckého ovčiaka sa volá Fluxy. Je hravá a rada papá, na čo musia striehnúť pri podávaní stravy, pretože vždy vylíže aj misku svojmu kamarátovi v koterci, ktorý len smutne pozerá, kedy kto zakročí, aby sa aj jemu trošku ušlo. Keďže to v útulku vedia, Fluxy dostane počas stravy do koterca bodyguarda. Fluxy ešte trochu podrastie, tak by sa hodila do rodinného domu so záhradou, kde ale nemôže byť hydina, lebo s tou by sa asi neskamarátila. Toto je Fluxy. Sento je asi ročný kríženec, ktorý bol odchytený mestskou políciou, tak o jeho osude veľa nevieme. Vieme ale, že je to milý a hravý pes, ktorý je veľmi poslušný. Veľmi trpezlivo čaká, až príde na neho rad a bude vypustený, veľa nešteká a neteší ho ani chodiť jedovať ostatných psíkov ku kotercom, čo je pre niektorých psíkov v útulku najväčšia zábava. Sento je vhodný aj k deťom, aj k starším ľuďom, pretože je skôr pokojnejšej a miernejšej povahy. Aj dnes sme vás oznámili s niekoľkými psíkmi z Trnavského útulku, ale zďaleka sme vám neukázali všetkých, ostatných nájdete na stránke útulku. Mimochodom, celý archív relácie Bezbúdovci nájdete na mojej stránke www.chino.sk. Naším dnešným oktobrovým hosťom bol Bystrik, ktorý sa takmer v Trnavskom útulku ubytoval. Bystrik, buď užitočný, poď zahrať záverečnú zvučku. Vy sa majte pekne, vidíme sa v novembri. Dámy a páni, Bystrik.
Sú tu bezbúdovci. Som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Generálnym sponzorom relácie Bezbúdovci je Optik Morvaj.